oceňovať budeme najrychlejších aj na 800-metrovej trati medzi mužmi. Najrychlejší muži na 800 metrov, tretie miesto Šnírcian, AK veterán Bratislava, druhé miesto Jozef Kolár, Bežecká akadémia Marcela Matanina a víťazom sa stáva Miroslav Peškos, AK veterán Bratislava. Vrastenky nejdu s nimi, že? Vrastenky idú. Slavnostný ceremoniál behu na 800 metrov. Tretie miesto získal Ján Šnirc, AK veterán Bratislava. Na druhom mieste sa umiestnil Jozef Kolár z Bežeckej akadémie Marcela Matanina a víťazom sa stal Miroslav Peško, AK veterán Bratislava. Následne budeme oceňovať aj najrýchlejšie ženy behu na 800 metrov. Michalcová Martina, tretie miesto, zo atletický oddiel Slavia Žilina, druhé miesto pre Blatner Teréziu a AK Maratón Rožňava. Vargová Dagmar sa stala víťazkou z atletického klubu Bojničky. Ale toto, ja som presne, vieš čo, bol som od takého, aj včera, aj dneska. Babi, nemáš? Môžem, teraz som tam. Ale vieš mi zohnať štartovku na toto, čo sa tu deje teraz? Na chôdzu? Ja nemám nikoho, že mám 5 málo, je to postavené. Na chôdzu, hej? Dobre, že kto mu vlastne teraz preteká? S číslom 25 na trati 3000 metrov chôdze Žiarska Klaudia udáva tempo. Ja som neplatil. To je nákup, to ide sám. Vidíme spoločný súboj kategórie žien s kategóriou Masters, kde v kategórii Masters preteká Vargová Dagmar, Urmínska Alexandra, Grenčová Jana, Lapinová Miriam. Medzi ženami
Abenová Paulína, Burzelová Hana, Žárska Klaudia, Brnáková Barbora a Hákulinová Stanislava. Výsledky ženského behu v kategórii Masters na 800 metrov. Tretie miesto Michalcová Martina, druhé miesto Blatner Terézia a víťazka Vargová Dagmar. Vargová Dagmar momentálne bojuje na trati 3000 metrov chôdze, čiže oceňovanie bude až po skončení tejto disciplíny. Vidíme Burzalovú Hanu, ako sa snaží odpútať od svojich prenasledovateľiek. Čau, Gabi. Z toho aj nejaké videa? Čo, nebolo to asi vysielané, vieš? Žárska Klaudia suverénne na vedúcej pozícii. Na druhej a tretej pozícii zatiaľ Burzalová Hana s Avenou Paulinovou. To nám došlo, ale neviem, že či to sa... Vyhlas ich a ja sa spýtam, to im príjem povedať. V mužskej kategórii Master z behu na 1500 metrov. Tretie miesto Lopušný Patrik, druhé miesto Golian Juraj, prvé miesto Melicherčík Marian. Môžu sa dostaviť k slávnostnému vyhlasovaniu. Víťazná trojica na 1500 metrov, Lopušný Patrik, Golian Juraj a Melicherčík Marian. Oceňovanie troch najlepších behu na 1500 metrov. Tretie miesto Lopušný Patrik, Trinity Triathlon Team Bratislava. Druhé miesto Golian Juraj, akademický oddiel TJ Slavia STU Bratislava. A prvé miesto spolu s titulom majstra Slovenska AK Danica Zvolen pre Melicherčíka Mariana.
Na trati to bol veľký súboj na 1500 metrovej vzdialenosti až na cieľovú pásku. Potom až koeficient rozhodol, že sa poradie trošku premiešalo. Stále sledujeme aj súboj Burzalovej s Avenovou. Posledný kilometer do konca pre žiarsku Klaudiu. Takisto na trati bojuje Hakulinová Stanislava, Urmínska Alexandra, Burzalová Hana sa snaží zbaviť svoje prenasledovateľky Avenovej Pauliny. Genčurová Jana takisto prešla do ďalšieho kola.
ty sa už pravidla. Padol návrh od Vigaca, že by, či by mohol predložiť stredokraj z 13. na 12. že aby nemuseli cestovať v nedeľu a tak ďalej. Mám, že dobre, zistím. Hej, len teraz musíme riešiť západ oblasti. Dáme to. No. Som daj vedieť, neviem, som bol tak pani, čo bude riešiť to ministerstvo. Začať si ozorať. Vizí. Áno, asi. Poznáte sa, ne? Takže. Že ona chce dať vedieť Dominike, že je tam voľný termín, že či tam niečo chce nespraviť. Ja som Dominiko volal. Kedy? No, keď sme sa mi o tom bavili, že tam padol vlastný. Tak ešte ona. On odmietol a ja som Dominiko volal, že predbežím aj zem, že musím spraviť. Záverečné okruhy pre väčšinu pretekárok. O 14. hodine sa môžete tešiť na 5000 chôdzi mužov, kde by mal Miroslav Úradník potvrdiť svoju dominanciu. Zaujímavý súboj sa črtá medzi Kováčom Danielom a Čermým Dominikom, ktorý delí 14 sekúnd, čo sa týka ich osobákov. Samozrejme, každý z pretekárov môže prekvapiť. Na štart nastúpi 11 pretekárov. Úradník Miroslav, Kováč Daniel, Černý Dominik, Pátovský Jakub, Duda Michal, Mencel Tomáš, Kresťanko Filip, Nosal Adam, Poláček Milan, Machník Luboš a jeden zahraničný pretekár Zajíček Adam. Takže teraz môj sprostý rozum hovorí. 5. je podľa plánu. 6. je podľa plánu.
postupne sa vyhodnocujú aj zvyšné disciplíny kategórie Masters, čiže poprosíme všetkých, ktorí tušia, že by sa mohli umiestniť, aby ešte zotrvali. Čaká náš záverečná disciplína 5000 metrov chôdza mužov a neskôr príde na rad samotný Elan Meeting. Prosíme dorastencov, ktorí sa umiestnili v chôdzi na 3000 metrov na medailových pozíciách, Harman Samuel, Mažgut Jakub a Bátovský Šimon, aby si prišli prevziať ocenenia. Kusá Petra zvíťazila na 3000 metrov chôdzi dorasteniek za 14.52.89 v osobnom rekorde. Takisto osobné rekordy dosiahli pretekárky na 2. a 3. mieste. Zámečníková Kristina 15.32.89 v tesnom súboji s Indriškovou Tamarou za 15.33.48. Slávnostné vyhlasovanie dorastencov v chôdzi na 3000 metrov. Od 3. miesta Harman Samuel. Tretie miesto dorastencov Harman Samuel. Druhé miesto Mažgut Jakub. A víťazom sa stáva Bátovský Šimon. Všetci traja pretekári reprezentujú klub Eška BCF Dukla Banská Bystrica. Šimon Bátovský zvíťazil v osobnom rekorde 14.59.65. Muži chôdzi na 5000 metrov sa už prezentujú. Ich štart je naplánovaný na 14.00.
Chôdza na 5000 metrov muží, 11 pretekárov, Úradník, Kováč, Černý, Bátovský, Duda, Mencel, Kresťanko, Nosal, Poláček, Machník a Zajíček. Miroslav Úradník dnes testuje formu po sústredení. Nechajme sa prekvapiť, aký výkon dosiahne na 5000 vzdialenosti. Odštartovaná disciplína, chôdza na 5000 metrov. A kým pretekári budú ukrajovať prvé metre, my môžeme pristúpiť k vyhlasovaniu výsledkov. V skoku do diaľky Matúšová Anna, prvé miesto. Karpiáková Diana, druhé miesto. Obe dámy poprosíme dostaviť sa k vyhlasovaniu výsledkov. Skoku do diaľky sa na treťom mieste umiestnil Korálka Miloslav, druhý skončil Coma Roman a víťazom sa stal Ivan Janko. Veľká radosť dosiahnutých úspechov, presne takto to má vyzerať. Vidíme, že Miroslav Úradník sa zhostil svojej vodcovskej pozície. V skoku do diaľky Korálka Miroslav, tretie miesto Coma Roman, druhé miesto a Ivan Janko, víťaz tejto disciplíny. Dominik Černý vytvoril dvojičku s Adamom Zajíčkom. Tomáš Mencel vedie najpočetnejšiu skupinku. V podaní prvej trojice je to iba odhad, v akých časoch môžu finišovať. Budeme veľmi zvedaví na medzičasy vedúcich pretekárov, takisto aj ich stíhateľov, ako si budú počínať. Výsledky skoku do diaľky. Na druhom mieste sa umiestnila Karpiáková Diana.
a víťazkou tejto disciplíny sa stáva Matušová Anna. Miroslav Úradník sa blíži na metu prvého kilometra, sledujeme jeho medzičas. 3:56. Úradníkov osobný rekord 19:48. Beží na jeho úrovni. Tomáš Mencel sa stará o tempo šesťčlennej skupinky. Opäť pekné športové gesto, kedy je púšťaný rýchlejší pretekár. Dominik Černý v dvojičke s Adamom Zajíčkom od začiatku. Uvidíme, či sa Adam odhodlá potiahnuť nejaké metre. Miroslav Úradník nenecháva nič na náhodu a bojuje s časom. Takisto dvojica na druhom a treťom mieste, Dominik Černý a Adam Zajíček. Na Miroslava Úradníka čaká meta 2 kilometrov, ktoré zvládol za 7:52. Dominik Černý za 8:12, 2 kilometre.
Miro Úradník aj naďalej drží tempo nastolené od začiatku. Snaží sa naozaj o čo najlepší čas, o čo najlepší vstup do sezóny. Dominik Černý zatiaľ stabilne na druhej pozícii, ktorý sa odpútal od Adama Zajíčka. A Miro Úradník o chvíľu s medzičasom na 3 kilometroch. Tomáš Mencel od začiatku preteku v čele šesťčlennej skupinky, za ktorou sa momentálne vezie aj Dominik Černý, ale veríme, že na rovinke pôjde pred nich. Šesťčlenná skupinka sa roztrhala po predbehnutí od Dominika Černého. Viacerí pretekári sa odhodlali skúsiť diktovať tempo s ním. Niekedy aj dostihnutie okolo môže byť dobrou motiváciou.
Filip Kresťanko spolu s Tomášom Mencelom a Michalom Dudom sa snažia držať tempo s Dominikom Černým. Daniel Kováč sa momentálne chytá za Adama Zajíčka. Na Miroslava Úradníka momentálne čaká 5 okruhov. Verme, že dnes sa podarí pokoriť 20-minútovú hranicu. Vidíme, že Tomáš Mencel sa odhodlal ísť cez Dominika Černého. Bude sa snažiť zobrať si náspäť kolečko. Všetci pretekári s blížiacim sa finišom zvyšujú svoje nasadené tempo. Všetci netrpezlivo sledujú všetky medzičasy Miroslava Úradníka. Posledných 400 metrov. Miroslav Úradník a jeho záverečný okruh na trati 5000 metrov. Všetky oči budú neúprosne hladieť na časomieru, na akom čísle sa zastaví. A Miroslav Úradník s finišom. Počkáme sa na oficiálny čas.
pre Dominika Černého. Posledný okruh. Adam Zajíček takisto v poslednom okruhu. Dnešné víťazné duo z Dukly Banská Bystrica, Dominik Černý takisto v cieli. A zahraničný pretekár Adam Zajíček na tretej pozícii. Vo vrhu guľov v kategórii Masters medzi mužmi na treťom mieste skončil Roučka Rudolf. Druhé miesto Maďar Robert a víťazom sa stal Vida Roman. Všetkých troch poprosíme dostaviť sa na vyhlasovanie výsledkov. Tretie miesto Roučka Rudolf a AK Junior Holič. Druhé miesto Maďar Robert AC Kriván Liptovský Mikuláš. Prvé miesto pre Romana Vidu, atletický oddiel tej je Slavia STU Bratislava. Na oceňovanie sa môžu dostaviť aj umiestnení pretekári z trojskoku Vladimír Mokrý, Roman Coma a Peter Sládek. V disciplíne trojskok sa na treťom mieste umiestnil Vladimír Mokrý a AK Veterán Bratislava. Druhé miesto získal Roman Coma, atletický oddiel Žilina. A víťazom sa stal Peter Sládek, to je Orava Dolný Kubín. Na ovále sledujeme posledné okruhy pretekárov súťaži na chôdzi 5000 metrov. Po halovom chodeckom šampionáte nás čaká Elan Meeting. Takže všetkých prosíme vytrvať. Bude sa na čo pozerať.
radšej by si išiel 90. No. A že ešte akože nech sa nehnevá, ale aby nikomu som nezapravil, keď niekoho zmeru som sa zúšte pozitívne veci, aby pozrieť si všetky storyky, čo som teraz dal, ale aby neviem, sa na pohybom, že krátko je. Teraz to rád. Ja som sa aj ona vešiel z Bohantý Ryžovač, keď som sa aj neozýval na schvál. Mm-hmm. Útorok strieho som aj poslal iba to, čo som sa s ňou volať. Tam som je povedal všetko, čo sa nedá. A tak som aj písal, že proste tam čo. Čiže je dobré. Svečila som cestu. Raz počkala. Dobre. Čo, gratulujem vás, Patrik. Je, ďakujem. Dobre, bojoval si, všetko si dal. Všetko. Silný finish. Čakal som, že hodí papuláč. Zdraví. Ne, ale dobre, udržal od toho, už potom sa tak zvalil, ale udržal. Hej, vedel som, že proste dám to do tej pásky. Pohodne, že nemusím sa házať, ale... Záverečný okruh, chôdze na 5000 metrov, ktorej zvíťazil Miroslav Úradník časom 19.54.07. Na lepšom tohto sezónnom výkone skončil druhý Dominik Černý, tretí finišoval Adam Zajíček. Chcieť by som chcel, ale chápeš. Aha. 9.40. Nie je zlý čas. Či by to bolo 9.40? Aj. Keď to máš potom 15. No vidím, no som zvedavý teda. A však keď zdravý zlúžiť, to neviem. To by achilovky bolia, ale... Prežiť to prežijeme, že nie je to také, že by som nedokázal fungovať, ale už to nie je, že môžeš bežať koľko chceš, keď chceš. Vieš, bo ja si tie achilovky, ale úplne ja tak. Keby som dal rovinky, tak na to mi nechrátil. Takisto, akože ja som bol na to, ale
na tú veteránsku kategóriu. No, ale to sa ešte počíka. To si 5 rokov načakáš, počúvaj.